Čo mám? Dobré ráno. Ja mám CDčko, mám všetko za sebou. Dobré ráno. Ej, kam ideme? To je... Mochovce elektrárne. Ideme do Fukushimy. Fukushimy. Drbme. Oh my god. Nazdar. Nazdar. Vyzeráme dobre. Áno, na to, že je ráno, tak aj horšie to môže. Áno. Mochovce elektráreň, nuclear plant. A on spieva. Sú pravda, tu na Mochovce. A budeme vystupovať niekde... Tu, niekde, asi. Čo mám, Pali? Čau. Aha, tam budeme spievať. Máme väčší stage, teda máme menší stage než reproduktory. Aha, no ja to... Ježiš. Malinu pre teba. Spolu to rozbalí. To má byť. Kým je show tak rád. Áno, tí crazy fans tam za... Práve sme mali veľmi dobré vystúpenia a veľmi... Zväčšilné to hodnotíme. Tak ak hodnotíš toto? Podľa mňa to bolo trochu pohode. Dobre, okej. A ty, Kaprálik? Kaprálik? Až na ten dáš, že stalo všetko. Okej, dobre. Tak ideme naspäť. Ideme